Já bych na úvod poprosila naše speakery o jednoduché shrnutí jenom v pár tezích třeba, co vás za posledních 10 dnů nejvíce překvapilo. A týká se to jak volebních výsledků, tak toho prvního povolebního týdne na Slovensku. Jenom stručně v pár větách, ne žádnou delší speech. Času budeme mít dost na povídání. Děkuji. To mám začať? Dobre. Ja ako správny Pražák mám hovoriť o Slovensku. No najprv poviem, že ďaleko viac o Slovensku vidia títo mladí páni než ja, lebo ja žijem tu a nie tam, ale to sledujem teda každodenne a často, čo sa deje na Slovensku. Čo ma prekvapilo alebo zaujalo, bolo, ani neprekvapilo to, že kto vyhral a jak vyhral. Chodím tam dosť často na to, aby som vedel, aké sú nálady mimo Bratislavu a Košice. To znamená, na strednom Slovensku sú trošku iné než týchto, ale to, ja by som tam dával viac tú nadnárodnú alebo medzinárodnú perspektívu do toho. To, čo sa deje na Slovensku, nie je veľmi odlišné. To, čo vidím, čo sa deje v Spojených štátoch, v ktorého som občan a kde volím, aj v Česku. A podobné vývoj ako na Slovensku, to znamená schopnosť vyprovokovať určité nálady jednotlivými politikmi, sa ukazuje, že je celkom úspešné a tak sa to aj podarilo aj takýmto náladám a vyprovokovanie takýmto náladám na Slovensku tiež. To isté sa stalo v Maďarsku predtým, v Spojených štátoch máme Trumpa, v iných krajinách to všetko viete. Takže v tomto to nie je nezvyklé. Čo ma trošku zaujalo, bolo, že dve strany sa tam dostali a takýmto spôsobom, akým sa dostali, a to je Olano a SNS, ktoré vlastne jediný členom SNS-u je jej predseda, ktorý sa dostal do toho parlamentu. A zbytok tých ľudí, ktorí v tom parlamente bude sedieť, nikto nevie, čo budú robiť, alebo máme tušenie, akým spôsobom sa budú správať, ale nie sú pod žiadnou ideológiou alebo nejakým spôsobom identifikovateľní. A to isté o Olano, že sa tam dostali a že sa tam dostali takým spôsobom, ako sa dostali. To znamená, že budú jednotlivci, o ktorých nevieme, čo budú vlastne chcieť, okrem toho, že budú chcieť si zarobiť alebo nejakým spôsobom to pre seba si zvýhodniť tú ich pozíciu. A to vedie aj k tomu, že je dosť otázne, aká vláda sa tam vytvorí a jak bude stabilná a akú politiku potom bude mať. Myslím, že dneskajšie dohady budú len presne to dohady, že ťažko to budeme pojímať tuto, že jak to vlastne, jakým spôsobom tá vláda bude vládnuť, čo sa týka ekonomických otázok, aj medzinárodných otázok, alebo súžitie, alebo v Európe, okrem toho, že vieme, čo deklaroval pán Fico a jeho strana. To je tak na úvod, čo by som povedal. Prekvapení v tých voľbách bolo málo v skutočnosti. Začnem úplne partikulárnymi vecami, ktoré z Prahy môžu byť, dokonca vyzerať úplne ako až nezmyselné. Skutočným, ako jediným prekvapením bolo, že fašistická republika sa nedostala do parlamentu, že ju veľmi úspešne vytunoval Smer a čiastočne SNS, naozaj iba čiastočne. No a druhé, a to už vlastne Gabriel Eichel spomenul, to je také prekvapenie, pretože preferenčné hlasy, ktoré sa uplatňujú na Slovensku, už sa uplatňujú veľmi dlho, rôzni ľudia sa boli schopní prekrúžkovať v minulosti, ale nikdy sme nemali situáciu ako teraz, kedy takmer polovica klubu SAS, Sloboda a Solidarita vlastne nie je z toho klubu, aj keď sú nejak spriaznení. Takmer polovica nie je z KDH, aj keď sú spriaznení. No a presne ako Gabriel povedal, 9 z 10 z klubu SNS, to je proste iba taký festival zakonšpirovanej dezinformačnej scény, ktorí majú samozrejme svoj výtlak na internete, preto ich rozpoznávali voliči na tom zozname. No ale vlastne strana, ktorá pripravila stratégiu,
tak sa tam vlastne nedostala, okrem toho Andreja Danka. Ale toto sú partikulárne informácie. Takže ja poviem širší pohľad, pozitívne straty, pozitívne nálezy a negatívne straty a negatívne nálezy tých volieb. Nie je to prekvapením, pretože to, že vyhrá Robert Fico, sme niektorí predpokladali už pred 3/4 rokom, v čase, kedy dokonca bol na druhom, ba dokonca na 3. mieste v tých predvolebných výskumoch, ale to, že má predpoklady a že má obrovský potenciál brať tie hlasy, to bolo z dát predsa vidieť. No a Robert Fico, treba povedať, že ako technik moci, veľmi kvalitný, sa mu podarilo tie hlasy pozbierať skutočne veľmi, veľmi kvalitne z jeho pohľadu. Nepotopil hlas navyše, tak ako sme trošku čakali, a navyše vytuneloval republiku. No tak tomu sa hovorí čistý štýl. Skutočne vlastne, čo si zaumienil, tak v podstate dosiahol. Poviem úprimne, že na rozdiel od mnohých na Slovensku liberálne orientovaných ľudí, ja si myslím, že Progresívne Slovensko urobilo veľmi dobrý výsledok z ich pohľadu a že by nebolo ani dobré, keby urobilo väčší. Je to strana, ktorá v parlamente nebola ešte, je to veľa neskúsených ľudí. Keby oni mali určovať pravidlá hry, nebodaj oni by mali skladať vládu. Neviem, že či by to bolo úplne ideálne. Takže opäť to nie je v tomto zmysle ani prekvapenie a vlastne ten výsledok je adekvátny situácii. To, čo ja osobne, a poviem to, asi sa môžu aj hnevať niektorí, ja som sa celkom tešil, že Aliancia sa nedostala. Nie preto, že by som nedoprial maďarskej menšine, to je naopak, to je veľký problém, že tam nie je zastúpenie maďarskej menšiny, ale v tej podobe, v ktorej je zastúpená Aliancia, posledné, čo Bratislava by potrebovala, je strana, do ktorej hovorí Orbán a Szijjártó, a ešte nebodaj by bola s Ficom vo vláde, tak to je úplne to posledné, čo ešte potrebujete, túto dimenziu. Hej? No, niektorých nás potešil neúspech Sme rodiny, nebudem to ukrývať vôbec. To je zvláštna strana, ktorá vystavala svoj potenciál na potenciály svojho predsedu a potencií, by som priam povedal. A je to taká zvláštna zmes biznis strany, ktorú budovali veľmi šikovne, si myslím. V jednej chvíli to vyzeralo, že tá strana môže rásť. No a je tam druhé krídlo a to reprezentuje Milan Krajniak, ktorého, a teraz zatnem do živého v tomto prostredí, ktorého vízia bola pôvodne, a tak on ju ďalej má, on sa ju bude snažiť uplatniť, vybudovať populisticko-konzervatívnu stranu podobnú PiS v Poľsku, kde by zhltol všetky konzervatívne síly, klasické ako KDH a tak ďalej. No a zjavne teda v tejto chvíli sa mu to nepodarilo. Napriek tomu, že to mal celkom dobre rozbehnuté v mnohých ohľadoch, dával dokopy tie síly úspešne, dokonca aj povedzme už cez médiá nové, o tom by mohol skôr porozprávať Jozef, lebo on reprezentuje z môjho pohľadu veľmi poctivý, konzervatívny denník a vlastne ľudia, ktorí z postoja odišli, tak založili niečo, čo by určite bolo veľmi blízke práve ľuďom, ako je Milan Krajniak. No, čiže v tomto zmysle nejaké dramatické prekvapenia sa nekonali a ja v niečom som dokonca, a už budem končiť, že v niečom som dokonca aj spokojný, pretože vzhľadom na to, čo vieme z dát dlhodobo, to znamená orientácie ľudí, dlhodobo vytvárané na Slovensku, odovzdávané z generácie na generáciu, to vlastne mohlo dopadnúť aj horšie, pretože keď si zoberiete, že voliči Aliancie, voliči Republiky, voliči Smerodina, to sú ľudia, ktorí v tých výskumoch vykazujú istý typ autoritárstva, majú istý typ objednávky na vládu tvrdej ruky. Naopak z tej demokratickej strany, keď to je naozaj veľmi zovšeobecne nepovedané, prozápadnej, proatlantickej, no už akokoľvek to nasvietite, sa tam nedostali vlastne iba demokrati. Čiže v skutočnosti síly, ktoré by som kľudne označil za čiastočne alebo úplne protieurópske, utrpeli skôr ako porážku. Napriek tomu ale budú zostavovať vládu, pretože, opakujem znovu, hodnotové orientácie ľudí na Slovensku dlhodobo hovoria to, že
objednávka na autoritársky režim v podstate nejaká je, nie je úplne zanedbateľná. V tomto zmysle Slovensko malo skôr šťastie doteraz. A zopakujem veľmi rýchlo, Slovensko je dnes naozaj najviac proruská krajina celého regiónu. Nech už to znamená čokoľvek, tá proruskosť, to môžeme rozobrať neskôr. Je najviac proputinovská krajina regiónu, to sa nedá porovnávať dokonca ani s podporou, ktorá je dneska v Bulharsku, bohužiaľ, dodávam. Je to krajina, ktorá je silne autoritárska, je krajina, ktorá má veľmi vysokú nedôveru na horizontálnej a vertikálnej úrovni voči inštitúciám aj medzi ľuďmi navzájom. Je pomerne antizápadná, to je 50% ľudí a viac v rôznych výskumoch v poslednej dobe, ktorí vlastne sa obávajú vplyvu tzv. Západných hodnôt na Slovensku. No a zároveň je to... No dobre, tuto ukončím, lebo hovorím dlho. Čiže vzhľadom na tieto hodnotové orientácie vlastne to nedopadlo úplne tragicky, pretože Fico nemá ústavnú väčšinu, zdá sa, že by ju ani nemal byť schopný vybudovať. No a tým pádom predsa len bude istá kontrola toho, čo bude spolu hlavne s tými 9 zo SNS, ktorých spomínal Gabriel, robiť. No a to je vlastne relatívne dobrá správa, aj keď samozrejme dobré správy vyzerajú za iných okolností ináč. Dobrý večer. No, Michal bol taký vyčerpávajúci, že ja naozaj sa už obmedzím na 3 stručné vety, možno trochu rozvité. Pre mňa také, že nebudem hovoriť o prekvapeniach, ale možno také, že 3 najzaujímavejšie príbehy tých slovenských volieb, tak určite je toto volebné víťazstvo Roberta Fica, pretože keby sme sa vrátili o 3 roky dozadu, do roku 2020, keď vznikla strana Hlas, tak s Robertom Ficom a so Smerom to vyzeralo na úterák. Hlas mu zobral v tom čase tých klasických sociálno-demokratických voličov, dôchodcov s istou nostalgiou za komunizmom. Veľká časť z nich prešla k Hlasu. Hlas výrazne viedol v prieskumoch verejnej mienky, len potom prišli 2 udalosti, ktoré dokázal Fico absolútne využiť. To bola jazda za voličom a to bola pandémia a vojna na Ukrajine, ktoré proste on využil úplne úžasným spôsobom. Podarilo sa mu mobilizovať a osloviť tých voličov, ktorí v minulosti Smer nevolili. Však dôsledkom toho je teda aj to, že strana Republika nie je v parlamente. Čiže to je prvý silný príbeh a potom sú ešte také 2 menšie príbehy. Vrátili sa do parlamentu kresťanskí demokrati po 2 prehratých voľbách, čo je myslím, že v slovenskej politike unikát. Zatiaľ sa to žiadnej strane nepodarilo, ktorá 2-krát prehrala voľby, už sa schopiť tak, aby sa na 3-krát dostala. A potom akože určite zaujímavým príbehom bolo to aj ako Igor Matovič a jeho Olano v boji o prežitie v politike, lebo oni naozaj, keďže boli koalícia a potrebovali 7%, dokázali zmobilizovať rómske osady a rómskych voličov. To boli 3 zaujímavé príbehy a ja v tejto chvíli asi vlastne už skončím a potom neskôr ešte. Já bych si dovolil teda jako spolumoderátor první otázku zase na všechny 3 pány, která už se vlastně trošku jakoby živí z toho, co jste říkali. Já nejsem Slovák, že jo, takže prostě mě víc fenomén Robert Fico zajímá zahraničně politicky nebo jakoby eurounijně. Ale neodpustím si na začátek otázku, v čem je jako ta jedinečná špatnost nebo jako démoničnost nebo unikátnost Roberta Fica, jestli je to opravdu takový padouch, který jehož povaha nebo to, co reprezentuje, by ospravedlňovalo to, že aspoň z Čech se to často dělá, že se jakoby souboj na Slovensku ilustruje jako souboj dobrá, což jsou takový jakoby ti naši přátelé z Bratislavy a ty, kteří tam od roku 92 vždycky měli 5% a souboj nějakého jako zla, které tam jako vzlíná z těch dědin a které jako údajně pod sebe dostal Robert Fico. Tak jestli opravdu Fico tak démonická postava, že můžeme tu slovenskou politiku malovat takhle černobíle.
Ja by som Roberta Fica nedemonizoval. Robert Fico je v prvom rade cynik. Je to veľký, mocenský, veľmi zručný politik, ale je to cynik, ktorého my všetci sme už zažili v toľkých podobách, aj pokiaľ ide a polohách, pokiaľ ide o zahraničnú politiku, že ja v tejto chvíli si ani netrúfam odhadnúť, aká bude zahraničná politika. To je jeden z najväčších otáznikov slovenských volieb. Aká bude zahraničná politika novej vlády? Teda však tá koalícia ešte nie je stále úplne jasná. Ja tam vidím jedno riziko a to súvisí s tým, čo som hovoril predtým, že ten Robert Fico v tej svojej jazde za voličom naozaj mobilizoval tie spodné prúdy tej slovenskej spoločnosti. V tých posledných mesiacoch až rokoch, pokiaľ išlo aj o vojnu na Ukrajine, pokiaľ išlo aj o pandémiu, snažil sa prihovárať, oslovovať voličov, ktorí dovtedy volili, povedzme, že extrémistov. A nakoľko toto bol len pragmatizmus, alebo tá stopa v tom smere, v tej jeho strane je hĺbšia a ovplyvní to tú jeho politiku naďalej, to ja v tejto chvíli neviem, ale isté riziko, že to tú stranu zasiahlo hĺbšie, tam určite je. Pardon, krátká meziotázka, nedá mi to, jo. V čem se projevovaly spodní proudy do pandemie a covidu? Co pomohlo teď Ficovi oslovit spodní proudy kritikou postupu vlád za covidu a za lockdownu? Lebo Fico úplne plošne vlastne kritizoval všetky opatrenia protipandemické. On nebol v tomto nejaký nuansovitý, že tieto sú zlé, urobme to lepšie. Proste on ich odmietal plošne a viezol sa na tej emócii. Rovnako sa viezol trochu aj na tej emócii odmietania očkovania a podobne, čiže... Čili on byl vlastně ten antiautoritář a liberál, jo? Je to tak? No, to celkom nie, lebo však tam asi existuje nejaký konsenzus, že nejaké opatrenia protipandemické boli nutné. Aj existuje konsenzus, že nejaké skupiny obyvateľov proste bolo dobré, hlavne starších ľudí, keby sa očkovali. Len ten Fico bol proste proti tomu, na emócii proti tomuto sa viezol. Čili z mýho pohledu svobodomyslný faktor. Můžou pánové ještě říct, v čem teda je tady ten... Čo myslíte slobodomyselným faktorom? Teraz som sa stratil trošku. Nie, lebo ja sa pridám k Jozefovi, on to povedal pomerne presne. Jedna vec je hľadať problematické riešenia vlády počas pandémie a tých bolo veľmi veľa na Slovensku. To nebol problém nájsť. Hej? Čiže problém bol, že on odmietal všetko paušálne a to bol začiatok oslovovania ľudí z dezinformačnej scény. Hej, on to dovtedy nerobil. On do 2020. Tieto prúdy neoslovoval. Čiže ja iba poviem, a teraz nemusíme tu predsa rozoberať pandémiu ani očkovanie, lebo to je ako úplne iná téma. Jemu sa postupne začalo dariť oslovovať extrémistických voličov na Slovensku. Bol v tom pomerne úspešný, prekračoval pravidelne červené čiary, tým proste istý typ extrémistov každý demokratický politik vie, bez ohľadu na to, či to tak cíti alebo nie, a kľudne buďme cynici v tom, ale vie, že ich musí dať mať nejaký kordon sanitér. A on ho prekračoval. Vo volebnej kampani dokonca neváhal vstúpiť na YouTubeovej diskusii s človekom, ktorého Slovenská republika žiada o vydanie z Londýna, otvoreného antisemitu, proste extrémistu, ktorý na Slovensku je súdený. Jemu to moc nevadilo. Proste prekračoval tie hranice. No a vstupoval do toho bez nejakých emócií. Jemu sa vlastne podarilo počas tej kampane pridať k sentimentu a nostalgii, ktorú on veľmi šikovne ošetruje, a Jozef to už spomínal, sentiment za komunistickým režimom, za normalizačným obdobím. Nezabúdajte, že na Slovensku je nepomerne väčšia nostalgia za normalizáciu ako v Českej republike. A to sú tí dôchodcovia, je ich masa, Fico to vždy vedel ošetrovať aj v minulosti, len teraz jemu sa podarilo vlastne niečo fascinujúce, pridať aj tých nostalgikov za fašistickým režimom, čiže vlastne nostalgia za Husákom sa zlúčila za nostalgiou Husákom a Tisom, všetko sa to zmiešalo a vlastne to, čo to spája, je silné autoritárstvo, volanie proste po tej tvrdej ruke.
A treba povedať, že častokrát to vedel šikovne zahrať, pretože musím povedať, určite ste si všimli, že on niekedy vystúpi úplne brunátny v tvári, hrá, ale to vlastne je hra. On zahrá toho nahnevaného, aby sa priblížil tomu frustrovanému voličovi. No a potom sme zistili, a to bolo ináč veľmi osviežujúce, keď unikla policajná nahrávka z tzv. Polovníckej chaty, kde zrazu všetci, ktorí sa inak správajú veľmi opatrne, tak zrazu tam mali proste hysterčili, panika tam bola a jediný, kto tam bol naprosto racionálny hráč, bol Robert Fico, ktorý hovoril, no tak prestaňme už s tou panikou, prestaňme s tou hystériou. A zrazu sa ukázalo, že to je všetko vlastne hra. A musím povedať z tohto hľadiska znovu, že kiež by tie široko definované demokratické sily, či už liberálne alebo konzervatívne, mali na svojej strane niekoho tak zdatného v tej praktickej politike. To je proste prekliatie Slovenska. To bolo prekliatie už za Vladimíra Mečiara. Že kiež by na tej strane demokratov vlastne bol niekto tak schopný. No ale bohužiaľ teda je to opačne. No, pre autoritu ako autoritárskeho človeka, ako je Robert Fico, tá situácia bola perfektná. To znamená, je tam nejaká zmetená koalícia pod Matovičom, ktorá sa hádá medzi sebou už celé 3 roky. V otázke covidu Matovič chodí do Maďarska a kupuje ruské vakcíny a podobné záležitosti, ktoré polovica jeho vlastnej vlády nevedela, čo s tým má robiť. Oponoval vlastnému ministrovi zdravotníctva, oponoval vlastnému ministrovi zahraničia, takže perfektná situácia pre autoritu a pre ľudí vidieť, no tak pozrite sa, čo sa deje, keď tu nemáme jedného schopného pána. To je jedna vec. A druhá vec, čo sa povedal, keď Fico aj prišiel prvýkrát do vlády, alebo vo vláde, kde išiel po tých reformách Dzurindovej vlády, jeho program akože bol proti týmto reformám a tak ďalej, ale nakoniec tam prišiel porozprávať sa so šéfom Národnej banky a urobil to presne, čo tie reformy mali spraviť, včítanie prijatia eura a takýchto vecí, proti ktorým on predtým argumentoval a bojoval. Ale on už, keď už je v pozícii, tak môže robiť niečo iného. A to je na tú vašu otázku, alebo kam to smeruje v Európe. Uvidíme, akú koalíciu tam vytvorí. On nemá ústavnú väčšinu, dokonca nemá nejakú poriadnu väčšinu, ale záleží na to, kto sa stane ministrom zahraničia. Asi celkom viem predstaviť, že mu to odovzdá a povie, ty si rob zahraničie, ja som si povedal svoje v tom volebnom tomto a takto. Takže... Možno ešte jednu vetu k tomu Ficovi, že on sa ťažko odhaduje, pretože on nemá nejaký, to je aj jeho rozdiel oproti Orbánovi, on nemá nejaký konzistentný svetonázor. Proste on môže byť zajtra úplný eurohujer a lojálny podporovateľ Európskej únie a podobne a nepôjde do žiadneho sporu s úniou, pretože mu to tak bude vyhovovať a tak si to vyhodnotí. Proste on je tento typ politika, on je mocenský politík, ktorý vie narábať s mocou, ale to není politik nejakých ideí, ideológie, on je proste cynik. Já bych možná na to navázala a utekla od pandemie. Myslím, že kdyby Robert Fico byl slovenským premiérem v době, kdy ta pandemie začínala, tak by asi reagoval úplně jinak a ta situace by teď mohla být jiná. Já bych navázala na to, co jste říkal v tom úvodu, že vytuneloval republiku. Myslím, že se mu v minulosti podařilo často vytunelovat svoje koaliční partnery, vlastně zničil nebo vytlačil do opozice často svoje koaliční partnery, ať už to začínalo HZDS, nebo to byl potom Most Híd, Procházka a podobně. Vlastně na stole na Slovensku jsou 3 možné scénáře, přičemž jeden asi na tom stole reálně vůbec není a to by byla koalice Smeru s Progresivním Slovenskom. Takže tam jsou reálně 2, kde se dá hledat ta většina
A co by vlastně měly být ty důvody, aby Pellegrini, kromě takových těch racionálních, jakože samozřejmě jeho poslanecký klub, který se do parlamentu dostal, jsou vlastně trošku, řekněme, trošku soft smer asi, ale kdyby nebyly takovýhle racionální, co by vlastně, proč Peter Pellegrini má podstupovat tuto sebevražednou misi? A jo, chtěla bych se zeptat, jak vlastně vidíte, kterou z těch možností má na to Robert Fico má týden, aby přinesl 76 podpisů paní prezidence Čaputové, aby jsme se dál mohli bavit o tom, kam to Slovensko půjde, tak bychom si měli říct vlastně to, co se stane ještě předtím, než vláda nějakou svoji politiku se píše do programového prohlášení, dá ji do parlamentu a podobně. S tou sebevražednou misiou ste mysleli tú vládu so Smerom, že to by bola... Tak oni sa na to pozerajú presne opačne. Oni za sebevražednú misiu, alebo politici Hlasu považujú za sebevražednú misiu, by považovali skôr tú koalíciu s progresívnym Slovenskom, so stranou SAS a s kresťanskými demokratmi. Já jsem to jenom říkala v návaznosti jako na tu minulost, jak Fico nakládá se svými partnery. Tak tam je niekoľko dôvodov. Ten prvý dôvod sú voliči. Tí voliči Hlasu sú podobní tým voličom Smeru v mnohom, čiže tam de facto, keby išli, aj keď boli všetky sociologické výskumy, ja si pamätám, ešte z jary robila agentúra Ipsos také veľké, a pýtali sa voličov Hlasu, že či by mali ísť, že s kým by mala strana vytvoriť vládnu koalíciu, tak väčšina sa prihovárala za koalíciu so Smerom. Tí voliči sú naozaj podobní, čiže keby oni išli do inej koalície, išli by proti svojim voličom, čo by zrejme spôsobilo nielen, že odchod voličov, ale aj časť členskej základne funkcionárov. A to má samozrejme, s tým súvisí aj ten poslanecký klub, kde zrejme polovička sa hovorí podľa tých počtov, keď sa to dá, že polovička poslaneckého klubu by mala problém s touto koalíciou, teda s inou koalíciou ako so Smerom. A čo by mohlo Petra Pellegriniho presvedčiť, alebo jediná vec teda, a to je jeho osobná ambícia byť premiérom. Lebo v koalícii so Smerom premiérom nebude. To Smer mu nemôže dať. Já to přece jenom teda upřesním, jak Peter Pellegrini může jít do paktu s Robertem Ficem a zároveň se zachránit a sebe a mít ještě nějakou politickou budoucnost. No, to je ťažká otázka, lebo on naozaj stojí medzi Schylou a Charybdou. Obidve riešenia sú pre neho vlastne problematické. Presne ako už bolo povedané, keď bude vo vnútri koalície so SNS a Smerom, Fico, presne ako ste povedali, vždy úspešne vytuneloval všetkých, s ktorými bol v koalícii. Môže sa to opäť podariť aj teraz. Zároveň ísť do koalície s tými ďalšími tromi stranami PS, SAS a KDH je ešte nebezpečnejšie, pretože Fico mu začne rozoberať ten jeho klub a tým pádom vlastne tá koalícia by možno aj stratila veľmi rýchlo podporu. To je veľmi nevýhodné a navyše išiel by proti podpore vlastného klubu a dokonca aj tých samotných voličov. Čiže to je len o tom teraz, že Pellegrini bude podľa všetkého robiť to, čo nikdy vlastne Fico nezažil, že bude sa snažiť robiť samostatnú politiku a trošku toho Fica neustále vydierať, že teda je to on, kto z tej koalície prípadne kľudne môže odísť, pretože má iné možnosti. To neviem, ako dlho môže vydržať, pretože SNS bude veľmi pevným spojencom, napriek tomu, že nevieme, ako tí 9 sa budú správať, ale to ja si myslím pri všetkom cynizme, že Robert Fico ošetrí. No, nech už to vyzerá akokoľvek. A Andrej Danko sa tak teší do tej koalície, že v posledných dňoch dokonca povedal, že my chceme túto koalíciu niečo v tom smysle, aj keby sme nič nedostali. Hej? Takže to je akože veľmi zlá príprava na vyjednávanie. Hej? Že proste prídete a že hlavne, aby sme tam boli. No.
Čiže Peter Pellegrini sa pokúsi o to, o čo sa nepokúsil doteraz nikto. Hej, proste byť partnerom Ficovi, ktorý vždy doteraz naprosto dominoval všade, kde bol a vedel si vlastne presne, ako ste povedali, podmaniť aj toho odchádzajúceho Vladimíra Mečiara, čo mnohí ešte v tom 2006 si mysleli, že nie, že ten Vladimír to ešte nejako nezariadil. Nič. Robert Fico sa ukázal ako ďaleko schopnejší. To nie je veľmi odlišné od českej politickej scény. Andrejovi Babišovi sa tiež podarilo vycúcať mnoho iných strán a sociálna demokracia ani sa dostala do parlamentu. Tak to je ten podobný prípad. No. Ak môžem ešte vetu, oni vlastne zo strany Pellegriniho, to je pragmatický pohľad, pretože aj keď sa pozrieme na tú druhú možnosť, na tú druhú koalíciu, ona by bola zrejme ešte nestabilnejšia ako tá, aj s tou divokou SNS, o ktorej tu Michal hovorí, lebo bola by to koalícia s Richardom Sulíkom, ktorý položil už 2 vlády slovenské, bola by to koalícia, kde by boli veľmi antagonistické 2 subjekty, a to je teda Progresívne Slovensko a Kresťanskí demokrati. Však k tomu treba trošku povedať aj to, že ako ono sa to strátilo v tej predvolebnej kampani, ale Progresívne Slovensko, problém tejto strany je, že je to viac strana aktivistov ako strana politikov. A svoj hodnotový program si dali proste urobiť aktivistami a majú tam veci, ktoré môj kolega Martin Leidenfrost, keď robil analýzu programov zelených nemeckých, rakúskych a iných západných strán, tak to Progresívne Slovensko z toho vychádzalo ešte radikálne. Malo asi podobný program v tejto oblasti ako holandská strana D66 na konzervatívnom Slovensku alebo hodnotovo spoločensky konzervatívnom Slovensku. No niekto s takýmto programom na Slovensku len ťažko môže byť proste vládnou stranou. No, to bol jeden z tých problémov. A ďalšia vec je, že ono to ani už pred voľbami tu nevznikol taká emócia, že by to malo ako keby smerovať k takejto koalícii, za každú cenu ku koalícii bez Fica. Ja si pamätám rok 98 a Mečiara, vtedy tie opozičné strany, ktoré boli vtedy proti Mečiarovi, mesiace s týmto pracovali, že budeme musieť po voľbách spolu urobiť koalíciu a tam boli tiež rôzne strany, hodnotovo rôzne strany, lenže tej slovenskej kampanii vôbec nikto s týmto vážne nepracoval. Vláda bez Smeru vlastne nebol nejaký silný program, silný motív tej kampane. Čiže zo strany Petra Pellegriniho úplne pragmatické rozhodnutie. Ak môžem ešte dodám, lebo teraz je to taká pekná politologická debata, len my tak zabúdame na to, že v pozadí sú veľmi konkrétne záujmy, veľmi konkrétnych hráčov a niektoré sa prelínajú. Jozef, možno aj vy viete, o čom sa bavíme. Jozef by presne rozumel, že niektorí hráči, ktorí boli za Smerom, potom prešli k Hlasu a potom vlastne sa tak nejak rozkročili na obidve strany. Čiže ja vždy s istým cynizmom hovorím opatrne, nie je to nevyhnutne iba o vyjednávaní Fica s Pellegrinim, vyjednávajú aj nejakí ďalší ľudia, napríklad nejaký konkrétny človek z Dubaja bude jednať a už jedná a má čo do toho povedať. Hej? No. A druhá vec je, a to naozaj chcem ešte jednu vec pripomenúť, že Jozef povedal, a viem, že nechcel ísť do hĺbky, že tie voličstvá Hlasu a Smeru sú podobné. Áno, sú podobné a predsa len je tam trošku odlišnosť, pretože keď Pellegrini odišiel, tak jemu sa začalo dariť ošetrovať, s veľkým zjednodušením poviem, toho bývalého voliča SDL-ky, strany Demokratickej lavice, skôr socialistického, staršieho, ale nie nevyhnutne tak silne autoritárskeho, nie človeka vyžadujúceho tvrdé interakcie v živote a v politike, kým Fico ošetruje predovšetkým tých, ktorí majú istú predstavu o tom, ako tá politika má vyzerať. A neviem, či to všetci vidíte. Pozrite sa, toto je výsledok Smeru v tých voľbách a tu pekne vidíte, že uspel predovšetkým na tom Hornom Považí a Kysuciach a Hornej Nitre. A potom samozrejme na severovýchode. Veľmi slabé výsledky na Orave, na Spiši, áno, okolí Banskej Bystrice. No a keď to rýchlo
No a to sú presne tie regióny, kde v tomto prípade, teda nie je tu severovýchod, toto je ten Bilakovský región, ale toto je ten región, kde kedysi bola úspešná Hlinková slovenská ľudová strana a potom v 90. rokoch tu boli veľmi úspešné HZDS a SNS. To sa neustále odovzdáva už 100 rokov. Mimochodom to nie je nič nové na Slovensku, také isté regióny sú v Českej republike, celý ten pás od Prahy po východné Čechy volí už 100 rokov veľmi podobne. V Nemecku máte také regióny. A teraz pozrite sa, kliknem na hlas, sledujete? Tu to nie je také silné, tu sú rôzne dediny, ale kde je silnejší je vo svojom rodnom Banskobystrickom kraji a v marginalizovaných regiónoch, kde naozaj je situácia vážna, ľudia odtiaľ odchádzajú, nielen mladí, všetci odtiaľ odchádzajú, to sú územia, ktoré sa vyľudňujú. Toto nie sú územia, ktoré sa vyľudňujú. Keď sa vrátim k tomu Smeru, toto sú častokrát pomerne dobre prosperujúce regióny. Bytča, Považská Bystrica, Ilava, to nie sú okresy, kde by bol nejaký vážny problém. Čiže pamätajme ešte na toto, že hodnotové orientácie tu zohrávajú ako významnú úlohu a predsa len to nie je úplne to isté. Alebo neviem, keď už som tu, viete čo, lebo už sa k tomu nevrátim. To progresívne Slovensko, to ináč krásne vidíte, že to je Bratislava, Košice, Tatry, veľké mestá, Bystrica, Trenčín a potom, no tu dokonca Skalica, Holič, už aj v menšom, tu dokonca dedina Popudinské Močidlany, tam PSK vyhralo, to bolo celkom zábavné. No a tu vidíte presne to, čo Jozef už naznačil. Prerátávali to na Slovensku viacerí. Nebyť toho úspechu v rómskych osadách, nie ani v rómskom prostredí, priamo v rómskych osadách, Olano by podľa všetkého nebolo v parlamente. Hej, to je tá masívna mobilizácia rómskych osad. To sú konkrétne rómske osady tu. I keď zase nechcem to znevažovať, pretože ono je to iba taká blbá škála. Tu napríklad toto je Olano a Kresťanská únia, ktoré si práve tú katolícku časť Liptova a skôr južnú Oravu rozdelili z KDH. Na toto máte KDH, pozrite sa. Z toho sa s istou dávkou zjednodušenia. Viem, že to zjednodušujem a že Jozef ma teraz pri tom dostane, ale ono sa to trošku zmenilo na regionálnu stranu. Orava, Spiš, Šariš. Áno, samozrejme, že sú potom rôzne miesta, kde je KDH úspešné, ale vidíte, že to severné Slovensko tam dominuje veľmi silne. Saska veľmi podobné ako progresívne Slovensko, naozaj náramne sa to prelína. No a Slovenská národná strana, ktorá vlastne síce sa dostala do parlamentu, ale ináč vlastne úplne vybuchla, lebo má jedného poslanca a umožnila, by som povedal, tomu najtemnejšiemu z dezinformačnej scény na Slovensku sa dostať do parlamentu. No a tak to vidíte, že to je rozložené naprosto súvisle po celej krajine. Mestá, veľké mestá, malé mestá, dedinské prostredie. Dobre, takže iba toľko k tomu, aby sme v tom mali ešte jasnejšie. Já bych teda hned využil vašeho sociologického exkurzu a využil bych to k tomu, aby jsme trošku poodstoupili od popisu vnitřní slovenské politiky, jak to mají mezi sebou jednotlivé strany. A rád bych se vás zeptal, a tím bychom se možná dostali k většímu tématu, jaký vlastně ty hlavní témata hrály na Slovensku ve volbách roli, protože jsou vlastně jakoby dva konfliktní názory. Jedna teze říká, že to byla nebo socioekonomická záležitost, že lidi volili podle toho, jak se jim daří a podle jako vlastně ekonomických programů jednotlivých stran. Pak je proti tomu teorie, že velkou roli tam hrál právě postoj Slovenska k rusko-ukrajinské válce. Tak by mě zajímalo, jak to opravdu bylo. Nechcem hovoriť iba ja. Ale je to na mňa. Dobre, tak skúsim stručne, aby som dal priestor ostatným. Veľmi dobre ste to trafili. Toto bola snad prvá kampaň v dejinách tých moderného Slovenska posledných 30 rokov, kedy kampaň vlastne nemala jednoznačnú tému. Vždy mala nejakú jasnú tému a teraz sa to prelínalo, bolo to presne ako hovoríte, veľmi dôležitú úlohu hrála vlastne prvýkrát zahraničná politika, vzťah k Ukrajine, k vojne na Ukrajine, k Rusku a tým pádom vlastne vôbec k politike Bruselu. Paralelne s týmto boli ako tie tzv. Chlebové témy a niekde na pozadí to, čo sa neriešilo
ale na čo je obrovská objednávka, ale to je zvláštne, že všetci o tom hovoria, ale sa to neprenieslo do tých bojov. Proste kolabujúce je zdravotníctvo a keď teda si myslíte, že v Českej republike kolabuje zdravotníctvo, tak to ste nevideli, že čo to je skutočne kolabujúce zdravotníctvo. No ale vlastne v debate sa to nejako nereflektovalo. Občas to niekto priniesol, že myslím si, že mali by sme sa baviť o tomto, no a v tej chvíli proste sa zase to sklzlo do tých tém, ktoré som popísal. Ale v skutočnosti to bolo všetko a nič. No a to je vždy problém v kampani, lebo vlastne to nemá ústrednú tému tým pádom. Áno? V 20. to bola porážka Fica a porážka oligarchického modelu a presne v momente, kedy PS Spolu opustilo ten model, že teda sa vymedzujeme voči Ficovi a začali riešiť fašistov, no tak prehrali. Lebo proste akože nekonzistentne opustili tú dôležitú tému a prenechali priestor Matovičovi. No a teraz vlastne to nemalo úplne ústrednú tému. Čo by som k tomu dodal je, že áno, tá ekonomická situácia hrala rolu, ale nezdalo sa mi tam, že tam niekto bol z hoci ktorej z tej strany, okrem SAS, ktorá má nejakú ideológiu, čo sa týka, alebo nejaký program ekonomický, ktorý by niečo riešil. To bolo len kritika toho, jak to je a jak sa zlé ľudia majú a to bolo zase hľadanie hlasov radšej než návrhy nejaké riešenie situácie ekonomické, okrem toho, že všetky strany chcú niekomu rozdávať a pridáme 500 eur tamtému a kto bude voliť a pridáme tam tých a proste takéto rozdávanie bezmyselné. A druhá vec, bolo to trošku spomínané, áno, Progresívne Slovensko dostalo 18% hlasov, ale ako z môjho pohľadu sa mi nezdalo, že to znamená, že 18% voličov skutočne si myslelo, že tá ich ideológia alebo je tá, ktorú oni podporujú. Tak by som odhadoval, že ani polovica tých ľudí, ktorých volilo, vlastne neúplne súhlasia s tou ideológiou, len volili proti, videli tú jednu stranu, ktorá má šancu pobiť Smer, tak volili ich. To poznám aj z mojich príbuzných alebo ľudí, ktorých tam poznám. Ich voliebe nie, že sú úžasní, ale majú šancu pobiť Smer. Takisto ako v tých minulých voľbách zrazu Olano vzniklo z ničoho, z 5% tam vystrelilo len všetko proti Smeru. Iba ak môžem dodať, lebo Gabriel na to upozornil, ja ho tak familiárne volám, lebo my sa poznáme už nejakých 32-33 rokov. Ja som mu kedysi venčil jeho psa, tu v Prahe teda, priznám sa, ale to som bol mladší trošku. No a takže preto ja tak familiárne ho oslovujem, ale že na jednu vec upozornil, že možno, že k tej vašej otázke, že preto to neboli tie chlebové témy, ktoré by úplne zdominovali, lebo oni vlastne implicitne tam boli stále prítomné v tom zmysle, že okrem SAS všetky strany sú vlastne pomerne silne štátno-paternalistické. A to je, ako ja teda poviem, že v niečom je to prekliatie Slovenska, lebo to isté ja vidím v hodnotových orientáciách mladých ľudí, ktorí sú veľmi možno moderní, veľmi európsky, rozhladení, vedel by som v superlatívoch hovoriť, ale zároveň, keď sa ich spýtate na to, že čo očakávajú, že štát má zabezpečiť, tak oni očakávajú vlastne nesmierne silný štát. Teda taký štát silný, že si hovorím, že až ma to teda vydesilo v niektorých prípadoch. Čiže, no tak to je to, že netreba o tom hovoriť, lebo všetci presne, ako Gabriel povedal, čakajú, že ten štát bude masívne rozdávať. Možno, že poviem, že v tom je tá slovenská spoločnosť odlišná od tej českej, že tu tej slovenskej tie ekonomické témy až tak nerezonujú. Tie peňaženkové veci, rozpočet a podobne, tam tej kampani takmer nebolo cítiť rovnako. Na rozdiel od českej vôbec nerezonovali tie klimatické veci, klimatické balíčky, tieto politiky Bruselu. To vlastne nikto neotváral túto tému. Vlastne to nebola žiadna téma. Ja si myslím, že to ani nejaká veľká programová debata sa neviedla. Ono to bolo niekoľko takých emocionálnych hecovačiek. Niekedy uprostred leta sa zhoršila situácia s migrantmi, lebo časť migrantov z balkánskej cesty sa odklonila na Slovensku. Zrazu ich bolo vidieť. Slovenská cudzinecká polícia to nezvládala. Hlavne v tých mestách na juhu Slovenska ich bolo vidieť. Čiže Fico to opäť zdvihol, túto emocionálne využil túto tému. Ďalšou z týchto tém bola
situácie na Ukrajine, kde teda tá slovenská spoločnosť je v tomto rozdelená, pokiaľ ide o pomáhanie Ukrajine asi 60:40. Hoci ja nemám rád a dovolím si možno takú odbočku malú, a však Mišo môže prípadne reagovať. Ja nemám rád celkom, keď sa o slovenskej spoločnosti hovorí, že je proruská. Samozrejme, že tie sympatie k Rusku, to má nejaké historické dôvody, sú vyššie ako v poľskej, českej, dokonca aj v maďarskej. Ale ja si myslím, že čo je za týmito postojmi mnohých Slovákov, ktorí aj voči Ukrajine, pomáhanie Ukrajiny, není skôr nejaký, že proruský narratív, ale je to skôr taký zahranično-politický izolacionizmus. My sme tá krajina tých ako hlbokých dolín, kde proste nás už veľmi nezaujíma, čo sa deje v tej susednej doline a chceme mať pokoj. Ja si myslím, že akože pekne to vystihol Mor Jókaj v jednom zo tých svojich románov. Myslím, že to muž alebo príbeh človeka s kamenným srdcom, nie som si istý, kde je taký Zeman z Felvideku, ktorý žije úplne v nejakej zapadnutej dedine, kde nevedie ani cesta a strašne sa z toho teší a najšťastnejší deň jeho života je, keď na jarmoku kúpi nejakú mapu a zistí, že tá jeho dedina vôbec na tej mape nie je. Akože toto v tej mentalite Slovákov je a to je skôr, že Slováci nemajú radi zahranično-politický aktivizmus. Oni nemajú radi, sú proruskí, proste nemajú radi zahranično-politický aktivizmus a považujú za bezpečnostnú hrozbu. Tá mentalita je skôr taká, že proste buďme za dobre aj s tými a to je aj jeden z tých momentov, na ktorých Fico hral. Čiže to bola len k tomu, čo Michal hovoril, taká malá odbočka. Neodpustím si ještě asi jednu mezi otázku. Dá se říct, že kdyby Robert Fico nezvedl ze země ty, já bych taky neříkal pro ruské nálady, ale jakoby ochotu Slováků, možná většiny Slováků vidět tu rusko-ukrajinskou válku trošku jinak, než se to předestírá v médiích hlavního proudu. Jakoby, že tam byla, řekl bych, dost velká opozice proti tomu zahraničně politickému aktivismu předchozích vlád, jo, které tu Ukrajinu pomáhaly vlastně, jí pomáhaly velmi iniciativně i v rámci Evropské unie, třeba nebo v rámci NATO. Dá se říct, že kdyby Robert Fico tady tu ten neobsluhovaný skepticismus nebo jistou zdrženlivost vůči západní převažující linii vůči té válce nezvedl, že by nevyhrál? Že prostě nebýt rusko-ukrajinské války, tak je jiná vláda? Je to hypotéza, ktorú nevieme overiť, ale je to pravdepodobné. Podľa mňa rozmýšľate správne no a samozrejme, že keby neoslovil tých ľudí, ktorí pôvodne neboli jeho voličmi. On naozaj začal systematicky oslovovať voličov SNS, LSNS, neskôr Republiky, dokonca voličov Harabínovej vlasti. To sa mu v konečnom dôsledku až tak nepodarilo. To sa ukázalo, že tí sa stali naozaj jadrom toho voličstva SNS. Proste začal zbierať hlasy tam, kde kedysi veľmi, veľmi nefungoval. Čiže teraz je otázka, že keď sa bavíme o tom, že ako sa bude správať teraz, no tak on má nejakého voliča teraz, takže on ho bude musieť ošetrovať, lebo v opačnom prípade mu zase ujdú smerom k LSNS Republike, čiže to trošku napovedá tomu, že to nebude ten istý Robert Fico a hovorím to úplne neutrálne v tom zmysle, že iba hodnotím, že on si to musí zrátať, že nemôže predsa strácať počas toho volebného obdobia voličov a ako ho poznáme všetci, už teraz hrá na ďalšie voľby, ktoré budú povedzme o 4 roky. Áno, on už teraz vie, že to vlastne šikovne si musí pripravovať pôdu na to, aby prišlo víťazstvo aj po 4 rokoch. Ja môžem jednu vetu, ja si myslím, že keby nebola vojna a pandémia, tak akože tiež je to hypotéza, ale myslím si, že ten súboj s Hlasom by Robert Fico mohol prehrať. Že pokiaľ by naozaj dominovali čisto len tie chlebové témy, tak v tomto súboji by mohol prehrať. Bez týchto dvoch tém. To ale teda znamená, že zahraničně politické směřování Slovenska nebo fungování Bratislavy v unijních institucích se opravdu může změnit, že tady trošku proti tomu, co ty si tady říkal, že Fico jako naprostý cynik a pragmatik může ze dne na den úplně tu politiku změnit, ale pakliže už má v hlavě příští volby, tak
tak se možná Viktor Orbán jako radoval docela opodstatnění, že získal v Evropských uních nějakého partnera, že jo? Áno, len tam bude ten moment, že on nebude vládnuť sám. Bude vládnuť v koalícii, bude tam mať ten hlas, ktorý v tomto sa bude voči nemu vymedzovať a je to taká otázka, nakoľko úspešný v tom bude, ale myslím si, že je veľmi pravdepodobné, že ak táto koalícia vznikne, tak hlas sa bude snažiť v týchto témach Fica korigovať. Možno odpoveď na to dá už aj meno budúceho slovenského ministra zahraničných vecí, alebo že nebude to závisieť len od Fica. Nie, ja s tým súhlasím a určite sa na to treba pozrieť ešte aj tak, že Roberta Fica zahraničná politika nikdy nebavila, nezaujímal sa o ňu, pravidelne robil to, že odovzdal zahraničnú politiku svojmu ministrovi zahraničia, nech už to bol ktokoľvek a povedal, staraj sa o to, hlavne aby Slovensko z toho vypadlo dobre, že sme tá krajina, ktorá nie je problematická, niekto tu nekritizuje. Tam nie je žiadna taká vízia ako u Viktora Orbána. A teraz opäť, ja to poviem neutrálne, Viktor Orbán to sám povedal. Ja som avantgarda budúcej Európy. Hej? On nehrá iba na Maďarsko a ani nie na 5 miliónov Maďarov žijúcich za hranicami Maďarska. On proste má snahu ovplyvňovať veci mimo. V Taliansku, v Nemecku AfD, dokonca nejaká snaha o republikánsku stranu v USA. Proste je tam veľká ambícia, ktorá dokonca mu čiastočne vychádza. Toto v žiadnom prípade nie je ambícia Roberta Fica. Jeho ambícia je vnútorná politika, odovzdá ministerstvo zahraničia, no ale samozrejme budú témy, kde už teraz viete, že Slovensko nebude podporovať proste bruselský hlas. Keď opäť príde na pšenicu, to už teraz viem odprisahať, že Slovensko proste kľudne pôjde aj do súboja z proste VTO, áno, proste keď príde na nejakú zelenú ekonomiku, rozhodne Robert Fico nebude veľkým podporovateľom zelenej ekonomiky, lebo proste do toho treba investovať a navyše nejakí voliči by to aj nemuseli oceniť. Hej. Podobne asi migrácia bude tou témou, kde ten... A určite, keď príde na to, že teraz som tak, aby som rozosmial ľudí, že keď z Bruselu by náhodou prišlo, že nestrieľať vlkov, tak to by sa ako veľmi nepotešil, ale Brusel povedal, no keď je naozaj ten vlk premnožený, tak môžete strieľať, tak už zobral jednu tému, hej, ktorá by mohla byť kontroverzná. No. Ale medvede by mohli byť problematické, lebo predpokladám, že ste si všetci všimli, že po Maďaroch, Rómoch, gejoch a migrantoch sa veľkou témou, ale tie 4 aspoň viete pochopiť, hej, môžete byť za, proti, môžete rozumieť, nerozumieť, ale potom prišiel medveď a to teda musím povedať, že to nás mnohých zaskočilo na Slovensku, že ako sa z medveďa dá urobiť veľká predvolebná téma. Ale teraz pozor, dobre, teraz to bola sranda, ale teraz poviem vážne, ako sa dajú ľudia vystrašiť. Naozaj mnohí ľudia v tom rurálnom prostredí sa zrazu báli chodiť do lesa. Oni tak vystrašili, že tam je veľa medveďov, že oni tam nechodili. No a ono je to samozrejme, asi sú premnožené tie medvede, je ich trochu viac, ako bolo, ale hlavný problém je, že sa osmelili, lebo sa naučili, že ich niekto prikrmuje, alebo niekto neskrýva proste tie kontajnery. Takže oni sa skôr priblížili tej civilizácii. No. A to je problém, samozrejme, ale on má nejaké technické riešenia, ktoré sú štandardné. No, netreba tú populáciu vystrašiť na smrť. No ale Jozef, ty povedz, lebo ty si z takého kraja, kde medvede pobiehajú po lesoch, takže ty musíš povedať, že či teda naozaj pobiehajú alebo nepobiehajú. Pobiehajú, určite to je reálny problém v tom zmysle, že ich je viac, je ich vidno a proste ľudia majú obavy mnohí púšťať deti do lesa, pretože tam videli medveďa, babky chodia ráno do kostola, tak sa boja, lebo videli medveďa na autobusovej zastávke. No proste bol to reálny problém, bol to naozaj reálny problém v zmysle, že tí ľudia sa báli. No ja už teraz neviem špiritizovať o tom, že či opodstatnenie, neopodstatnenie, ale bola to silná emócia. Áno, hlavne v tom tých podhorských regiónoch. Ale pokiaľ ide o tú zahraničnú politiku, my sme robili s Robertom Ficom rozhovor asi 2 týždne pred voľbami a vlastne keď sme sa ho pýtali, že čo sú vo vzťahu k Únii nejaké
pre neho nejaké červené čiary, tak on to vlastne nedokázal povedať. On vlastne hovoril len, že Únia by sa mala zasadzovať, aby bol čo najskôr uzavretý mier na Ukrajine. A teda, ak dokázal pomenovať nejaké dve červené čiary, tak áno, migrácia, že nebudú sa solidárne prerozdeľovať. A potom druhá bola, že by bol proti právu veta, čiže ďalšej federalizácie, odebrání práva veta, tak, proti ďalšej federalizácii. Vlastne to boli, len tieto tri veci dokázal pomenovať. Ešte by som možno k tomu dodal, že ako z minulej skúsenosti z jeho vládnutia bolo, že on bude hrať toho umierneného vlastne. Ja vlastne túto populáciu držím na úzde, nemyslel som to až tak v tom volebnom, čiže to bude hrať aj takýmto spôsobom, akože je ten vlastne, ktorý tu ten národ udrží, ako kde má byť a viem si predstaviť, že príjme mnohé veci, ktoré si teraz nevieme představit, že by přijal. No. Já jsem se na to právě chtěla zeptat. Slovenská evropská politika byla vždy vůči Bruselu daleko vstřícnější. Češi teď trošku zlobí někdy. Slováci se připojili třeba do koalice proti Euro 7, té podobě, kterou předložila Evropská komise a byl to vlastně úspěšný krok. Ale třeba pokud šlo o taxonomii jádra, jaderná energie je klíčová, zásadní pro Slovensko, stejně jako pro Českou republiku, ale tam Slovensko vůbec žádnou roli nehrálo. Navíc pokud jde o evropské záležitosti, na Slovensku to běžně spadá dlouhodobě do gesce ministerstva zahraničí, takže tímto vlastně se i odsouvá jako z úrovně té národní politiky do roviny té zahraniční a přesně ten ministr zahraničí víceméně tam nějak mezi tím bruslí a žádné zásadní rozhodnutí nedělá. Samozřejmě na Evropskou radu, pokud bude jezdit Robert Fico, tak předpokládám, že v diskusích o migračním paktu asi se nějak zásadně, ale zásadní otázka, jak se Robert Fico bude chovat ohledně Green Dealu. To je víceméně teď klíčová věc, která před Evropským parlamentem bude stát. Green Deal. Bude tam ochoten vybočit z toho mainstreamu evropského, přidat se do nějakého silného protiproudu? No tak poprvé, europoslanci za Smer všetky tieto Green Dealové a podobne doteraz vždy ochotne podporovali v Európskom parlamente. To boli najeurokonformnejší podporovatelia Green Dealu spomedzi slovenských europoslancov, lenže tí budú mať minimálny vplyv na to, čo bude robiť Robert Fico ako premiér. Ja si myslím, že on bude skôr proti týmto agendám, lebo na to je na Slovensku aj celkom, že politicky aj spoločenský konsenzus, aj objednávka. Rovnako bol vlastne aj politický konsenzus aj na ďalších tých európskych témach, jednak okrem tej migračnej bol konsenzus aj na to, aj negatívny názor na rušenie práva veta. Tam myslím, že len prezidentka Čaputová povedala, že by si niečo také vedela predstaviť, ale politické strany naprieč spektrom, myslím s výnimkou Progresívneho Slovenska, to okamžite odmietli. Slovensko sa ani za predchádzajúcich vlád, to sa týka aj tých Matovičových, nepridávalo k tým iniciatívam na trestanie Poľska a Maďarska za porušovanie pravidiel právneho štátu a podobne. Tam sme vždy boli vlastne lojálni spojenci. Čiže myslím si, že toto budú také tie lojálni spojenci v rámci V4, že toto budú také tie základné mantinely, ako tá slovenská zahraničná politika bude vyzerať aj za Roberta Fica. No a samozrejme, jednu vec sme nespomenuli. Veľmi kľúčovou témou v kampani bolo pravidelne sa opakujúcou: zbrane zo Slovenska na Ukrajinu už nepôjdu. No a teraz ja tak ako hrozne cynicky dodám, že no už ani nemôžu, lebo Slovensko už všetko poslalo, 27 plných vlakov nábojov. Ja viem, že teda mnohé, ako sa hovorí, po lehote po záruke, niektoré možno aj už skorodované ešte z komunizmu. Proste, keď Robert Fico hovoril, že vojenské sklady sú prázdne, tak treba povedať, že mal aj dosť pravdu, lebo naozaj sú dosť prázdne. No ale slovenská ekonomika má nejaký potenciál na výrobu, napríklad tých nábojov v Dubnici nad Váhom.
možno, neviem, niekoho prekvapí, možno nie, že pokiaľ sa bavíme napríklad o delostreleckých nábojoch, tak to je až 15, dokonca niektorí hovoria, naznačujú až 20% celej potenciálnej produkcie EÚ nábojov. Hej? Čiže teraz, keď som to povedal, je vám všetkým jasné, že Robert Fico si nemôže dovoliť, aby Dubnica nad Váhom a spol nevyrábala, nemôže si dovoliť nezamestnanosť a tak ďalej, no len sa to bude robiť ináč, no tak sa to bude dodávať cez tretiu stranu. Srbsko tiež dodáva na Ukrajinu zbrane, ale nejde to priamo, no to je celé. Myslím si, že dokonca, aj ak môžem len vetu k tomu, čo Michal, dokonca sa to môže urobiť aj úplne priamo, lebo keď sme sa konkrétne my Roberta Fica na to pýtali, tak on povedal, že jedna vec je, že dodávanie zbraní z armádnych zásob a druhá vec sú komerčné zákazky. Komerčné zákazky, biznis so zbraniami robia všetci, to prostě. Já bych jenom ještě dodala, že ty velké firmy, které jednak zásobují municí, ale třeba i tou těžší technikou, tak jsou většinou součástí mezinárodních konsorcí velkých. Takže tam vlastně to ani nebude třeba, aby Robert Fico ty problémy řešil. Ty firmy si asi poradí i bez něj. A ešte v jednej diskusii, keď by niekoho to zaujímalo, padla otázka, ktorá v Českej republike môže byť úplne partikulárna, že či Slovensko uzná Kosovo konečne. Tak môžem zodpovedne povedať, že keď tam bude Robert Fico, Slovensko určite Kosovo neuzná. To je hotová vec už teraz. Keby tam bolo progresívne Slovensko, možno, ale s Ficom určite nie. Myslím si, že ani oni by to nedokázali presadiť, aby to... Já bych navrhla, protože jsme se hodně rozpovídali a čas nám utíká, aby dostalo se i na dotazy z publika. Pojďme jenom k té zahraniční politice takové jako rychlé otázky, stručné a rychlé odpovědi na to, co se z vašeho pohledu může změnit nebo nezmění. Unijní politiky už jsme se trošku dotkli, tam to nevypadá na nějakou dramatickou změnu. Teď je velmi aktuální otázka Izraele. Bude Slovensko nějak vybočovat z toho zatím existujícího konsenzu, který nebude trvat dlouho, třeba teď předpokládám. Má vlastně Slovensko nějakou dlouhodobější a konzistentní politiku vůči Izraeli, tak jak má třeba Česká republika, nebo ne? Veľmi stručne, nemá tak by som povedal, otvorene priateľský pohľad na Izrael ako Česká republika, len pripomeniem, že Česká republika je naprosto výnimočná v kontexte celej EÚ, čiže Slovensko, keď som toto povedal, tak zároveň platí, že Slovensko má mimoriadne priaznivé a pozitívne vzťahy s Izraelom. A iba pripomeniem napríklad takú vec, ktorá niekomu by sa zdala akože samozrejmosťou. Slovensko sa ospravedlnilo za holokaust, za svoju rolu v holokauste. A teraz niekto povie, no však to je štandardné. No nie je to štandardné, pretože je veľa krajín, ktoré to neurobili. Hej? Proste, a to naozaj bolo v Izraeli hodnotené veľmi pozitívne. Čiže tam sú prepojenia, ktoré sú dlhodobé a ja si nemyslím, že by sa tam niečo mohlo zmeniť. No tak teraz ma napadá, no tak ak Gaza celá lahne popolom, no tak asi by to sa niečo mohlo zmeniť, lebo by to bolo už neudržateľné, ale aj v tejto chvíli, mimochodom predpokladám, že podobne ako v Prahe predvčerom a včera Bratislavský hrad bol vysvietený vo farbách izraelskej vlajky a tak ďalej. Čiže tá podpora prišla okamžite, hneď prvý večer. Chcete ešte, nebo môžu jenom rýchlo... Ja len vetu, ja si myslím, že ja súhlasím s tým, čo Michal hovoril. Určite Slovensko nebude na pôde EÚ taký lojálny, taký entuziastický spojenec Izraela ako Česko alebo Maďarsko za Viktora Orbána, ale akože tie vzťahy sú určite dobré a ja si myslím, že ani, ak by som si mal tipnúť, že ktorá zo slovenských politických strán by mohla mať takú akože najväčšiu tendenciu zaujímať nejaké propalestínske postoje, tak by to bolo z môjho pohľadu asi progresívne Slovensko, nie Smer. Můžu jenom ještě další rychlou a pak zase dám slovo Danovi. Vztah k Číně. Viktor Orbán určitě hraje nějakou roli v pohledu na některé zahraničně politické otázky nebo vztahy s různými zeměmi v očích Roberta Fica. Změní se něco na vztahu Slovenska k Číně?
Robert Fico stále hovorí, že že svet má 4 svetové strany, čiže Slovensko má robiť zahraničnú politiku nielen smerom na západ, ale aj smerom na východ, čiže tento čínsky link tam asi bude silnejší ako bol v minulosti. Ja priznám sa, že teraz v rýchlosti si nevybavujem dáta z Českej republiky, nakoľko Čína je polarizujúcim faktorom v Českej republike, ale na Slovensku nie je. Nie sú veľmi ľudia, ktorí by sa obávali Číny a nie sú ani takí, ktorí by veľmi glorifikovali. Čiže proste na rozdiel povedzme od Ruska, áno, kde to je silne polarizované, veľké emócie na obidvoch stranách. Ale tu nie, voči Číne to ani nie je prečo meniť a nemyslím, takto samozrejme, že je možné, že niekto opätovne môže prichádzať s nejakými projektami, ktoré už boli v 90. rokoch premýšľané, no ale teraz, keď je vojna na Ukrajine, tak si to veľmi si to neviem predstaviť a ten model, ktorý napríklad bol v Budapešti, že zrazu nejaká ináč významná čínska univerzita chce stavať kampus, nie, tak toto nevidím. Jenom doplním z toho posledního výzkumu Globseku, tak tam z toho plyne, že vnímání Číny jako bezpečnostní hrozby je v Čechách výrazně vyšší než na Slovensku. Ja by som tomu teraz zašpekuloval trošku. Veľká časť slovenského hospodárstva, ako aj českého, je výroba automobilov. A Slovensko je teda per capita najväčší výrobca automobilov. Väčšinou týchto aj v Česku, aj na Slovensku do veľkej miery je to Volkswagen alebo iné nemeckí výrobcovia a sa zdá, že je celkom možné, že tieto výrobcovia európsky celkové budú zaostávať za Teslou, nielen, ale čo sa týka elektroautomobilov, aj za čínskymi automobilmi. Za 10 rokov to môže mať dosť silný vplyv na čo sa bude diať v hospodárstve. Keď to je tak, že taká veľká časť hospodárstva je spojená s automobilmi a tieto budú dodávané do veľkej miery alebo väčšej miery než teraz z Číny, tak tu budeme mať inú otázku, o ktorej sa budeme baviť za 10 rokov na tomto pódiu. Ale viete, že teraz, lebo sme sa vrhli na tú zahraničnú politiku a bavíme sa o Robertovi Ficovi, ja vám chcem ukázať, že s čím bude mať ďaleko väčší problém Robert Fico, ak vy to asi neuvidíte dobre. Toto je náš výskum spred pol roka a to bude ekonomika a blbá nálada v krajine a očakávania, že všetko ide zlým smerom. No a toto, porite sa, to je náš výskum z februára 2023. A myslíte si, že situácia v Slovenskej republike vo všeobecnosti sa vyvíja správnym alebo nesprávnym smerom? Určite nesprávnym, skôr nesprávnym, sledujete, to je cez 81% ľudí, skôr správnym 17%, rozhodne správnym 2%. No, to s tým akože musíte pracovať, hej? Dobre, skočím sem. Čo hovoríte na súčasnú ekonomickú situáciu? Pozor, z hľadiska budúcnosti naozaj Slovensko ide do celkom slušných prúserov, ale ekonomická situácia nie je fatálna, naozaj nie je fatálna. A to dokonca aj v regiónoch, ktoré nie sú najbohatšie. Proste Slovensko bolo v nepomerne tragickejších situáciách začiatkom 90. rokov, alebo v 98. To vám iba pripomeniem, to je moja obľúbená téza, keď 3. decembra 98 úplne popoláva Brigita Šmegnerová, ministerka financií za SDL, sedí a začína tlačovku na ministerstve financiami slovami, že na účte Slovenskej republiky v Národnej banke je 0. Áno, proste, a teraz viete, že o 3 dni či 4 máte zaplatiť dôchodcom dôchodky. Proste peklo, úplne peklo. Takže naozaj na Slovensku boli vážne situácie. Teraz to nie je proste v tomto zmysle také tragické. A pozrite sa, ľudia veľmi zlá, skôr zlá, to je spolu 87% a tí, čo hovoria, že veľmi dobrá, to je 0,4, to je na úrovni štatistickej chyby. Áno? A teraz predstavte si, že prichádzate riadiť takúto krajinu, vlastne kde si toto ľudia myslia. No tak musíte akože veľmi zásadne meniť pohľad tých ľudí, lebo ako sociológ vždy hovorím, nie je dôležitá realita, ale percepcia tej reality. A ak je percepcia takáto, tak máte ako človek, ktorý to riadi, problém. Hej, lebo musíte niečo robiť. Musíte tých ľudí minimálne presviečať, že je to iné. Keby si toto spravil v Čechách, by to možno, že nebolo veľmi vzdialené od toho, napriek tomu, že toto je jedna z najlepších
hospodárskych situácií, v ktorej Česká republika je. Je to plná zamestnanosť, ale ten pocit z tých politických debát vyzerá ako, že všetci tu ideme umrieť od hladu. To je všetko politicky tlačené, alebo nejakým spôsobom tlačené politickými stradami, že ak to tu je všetko hrozné. Ono to tu hrozné nie je, nie sme v žiadnej kríze. A toto opakujem a tu Mirek sedí a tiež to opakujeme všade. Nie sme v žiadnej kríze, ale ten pocit tuto je z tých novín a zo sociálnych... Moment, ten pocit není jenom z novin, ale i z peněženek. Prostě tady asi nejvíc v Evropské unii, v České republice za vlády Petra Fialy, tady ODS, spadla reálná kupní síla lidem, že jo? Tak za ty 2 roky je, jako ten trend je hroznej. Jo? Ale já jsem se chtěl zeptat, a tím bychom teda možná mohli ukončit tady to naše mudrování na pódiu, ale ještě máme takovou jakoby já závěrečnou otázku, která by teda jako doufám mohla kloubit jak tu eurounijně zahraničně politickou rovinu a tu ekonomickou. A to je to, že vlastně Slovensko se právě za Roberta Fica kdysi stalo členem eurozóny. Že? A teď nechci, aby to znělo škodolibě, nebo nějak euroskepticky, ale zdálo se mi, že tehdy si Slováci spojovali se vstupem do eurozóny docela i velký ekonomický naděje, který zdá se mi se moc nenaplnili. Jo? Že prostě Česká republika s korunou se vlastně na evropský průměr HDP na obyvatele ho doháněla rychleji než Slovensko. Čili mě zajímá, jestli tady to nenaplněné očekávání, to jako neuskutečněné zbohatnutí díky euro, jestli se nějak podepsalo mezi Slováky na postoji k evropské integraci. Postoj k európskej integrácii sa zmenil v tom, že Slováci sa pomaly, ale systematicky stávajú euroskeptickejšími a euroskeptickejšími. O tom vôbec nemôžeme sa baviť. V 2004 to bola najeurooptimistickejšia krajina, dnes je v závese za Českou republikou pomerne euroskeptická. Ale to, čo ste vy priniesli, ja by som to tak nevyhnutne nespájal, že Slovensku sa niečo nepodarilo napríklad kvôli euru. No lebo Slovensku sa naozaj nejak špeciálne nedarí, to je pravda, ale je to preto, lebo stratilo, a teraz naozaj, to je vec interpretácií, uznávam, stratilo dých kvôli vládám Roberta Fica, ktoré nerobili žiadne reformy, no keď nerátam také, akože reforma Public Administration, ESO, za Kaliňáka, no tak dobre, tak sa vytvorili klientské centra, no tak to nie je reforma úplne. Proste žiadne reformy sa neurobili. Ja vždy, keď o Robertovi Ficovi premýšľam, tak to je vlastne človek, ktorý mal najdlhšie moc na Slovensku v porovnaní s ostatnými, 10+2, a zmenil Slovensko najmenej. Ešte aj, a teraz naozaj dám príklad, ešte aj mimoriadne rozháraná vláda, z ktorej sme všetci boli úplne hotoví, ktorá trvala menej ako 2 roky, vláda Ivety Radičovej, to bolo strašidelné sa na to pozerať. Ešte aj tí urobili viac za ten krátky čas ako Robert Fico za 12 rokov. Čiže ja by som toto tam spájal. A na tom je konsenzus na Slovensku, že to bolo proste obdobie prejedania a teda neviem, či si to môžem tu dovoliť na návšteve v Prahe, ale ja by som to naozaj porovnal s tým obdobím Babiša tu, že však vlastne bola pohoda, koblihy sa rozdávali, no ale proste Česká republika strácala dých. Hej? A naozaj dneska mohla byť niekde inde a my zo Slovenska to, by som povedal, vidíme a kvitujeme, že Česká republika už aj mala byť niekde inde. Áno, však kde máte väčších obdivovateľov ako práve na Slovensku, že? To treba vždy povedať. Ale proste aj Česká republika stratila ten dých. Ale to je vec interpretácií. Možno, že ekonómovia by ma poučili, že určite euro zohralo nejakú úlohu. Ja si to nemyslím. Ja si myslím, že to bolo proste to, že Slovensko zaspalo na Vavrínoch, no a začíname proste stagnovať vlastne vo všetkom. Viete, že posledná vec. Keď Mikloš s Dzurindom odovzdávali vládu v 2006 Robertovi Ficovi, my sa na tom dneska smejeme, ja viem, že aj Češi sa na tom celkom dobre bavili, keď počuli niečo o tatranskom tigrovi ekonomickom v 2005-2006. Ja viem, že je to smiešné. Uznávam, ale viete čo, že to bolo naozaj obdobie, kedy sa Slovensku darilo, lebo keď ste zobrali akúkoľvek štatistiku z tých časov, tak
to bolo také, že ešte aj slovenské marhulové sady rodili viac marhul ako maďarské. A si hovoríte, jak je to možné? Však teda Maďarsko taká rovinatá krajina, ale aj marhul bolo viac na strome proste v tom čase, áno? No, dojivosť kráv bola vyššia, ako je dnes. Po pandémii slovenské krávy majú nižšiu dojivosť, neviem ako české, ale viete, a takýchto by sme mohli ako uviesť veľa príkladov, čiže naozaj sa prestalo dariť aj vo veciach, ktoré ja na ne ani nemám úplne vysvetlenia. Já bych možná navázala na tu ekonomickou otázku a zatáhla do debaty tady i Mirka Sengera v první řadě. A chtěla bych se zeptat vlastně, teď ta slovenská úřednická vláda od Dorova připravila balíček nějakých opatření. To musí projít parlamentem, který byl zvolen a vzešel z těchto voleb, takže to, že projde, je jako asi naprosto nerealistické. Takhle, vy mě když tak opravte, jo, ale tady byl minulý týden slovenský ministr financí na semináři, že jo, v ČNB, já jsem vedle něj paneloval, tak jsem se ho na to ptal. V reálu je to hodně vyvolaný zákonnýma povinnostma, jo. Je tam breaklej nějaký limit, ve kterým ta vláda je povinná připravit balíček, který může dát rozpočet do vyrovnaného stavu, jo, ze zákona to musí učinit a nesmí šáhnout na zákony definované mandatorní výdaje. Takže oni připravili balíček, ve kterém, pokud se nemýlím, státních zaměstnanců bude o 20% míň a jejich platy poloviční, protože to není jakoby... Jo, připravili balíček, o kterém sami vědí, že je naprosto nerealistický, ale splní tím zákonnou povinnost, kterou prostě ministerstvo financí nebo vláda má. Jo? To je realita téhle hry, je to rituální tanec danej zákony a jediné, co my si z toho můžeme odnést, je pro mě dost vysoká zbytečnost všech těch debat o nějakých zákonech, o rozpočtových pomezení, pakliže nejsou aspoň zakotvený v ústavě. Jo? Tak to je první. Můžu využít na jednu otázku, ale a co bude, furt tady jako řešíme tu Ukrajinu, a co bude Slovensko dělat s rozpočtem? Ona ho má jako v podstatně horším stavu než my, který si furt drbeme hlavu, jaký je to strašlivý průšvih. A Slovensko je na tom tak o polovinu hůř a já vůbec nevnímám, já tam zítra jedu, že by to bylo předmětem nějaký reálný veřejný debaty. To podotýkám, že v eurozóně se tyhle věci tolerují méně menším zemím, větším, jo, ale... Práve to som hovoril na začiatku, že oni sa vôbec nejako veľmi nevyjadrovali k ekonomickým témam. Ani jedna tých strana okrem SAS. A keďže SAS nebude vo vláde v prípade, ako, čo je pravdepodobne, to bude záležať na niekom, koho si vyberú do toho, na tie ministerstva financií a tie hospodárske ministerstva. A do určitej miery mám pocit, že Fico sa im do toho nebude ani pchať. To znamená, že on sa nebude zaoberať veľmi zahraničnou politikou, ale ani nie je to veľmi ekonomickou politikou, lebo tu nechá na ľudí, ktorých si bude mysleť, buď sú z koalície vybraní, aby to robili, takže odpoveď bude, dajme tomu ešte ten týždeň, aby sme vedeli, kto tam vôbec bude. Ja, ak môžem, vy ste trafili klinec po hlavičke. Fico prvýkrát prichádza k moci, keď nemá plnú špajzu. Vždy mu pripravil niekto ekonomiku. V 2006 dostal ekonomiku takú, že sa tak, to vy viete lepšie, že rástla 8% ročne, že to bolo tak na hrane prehrievania, že už to bolo až nebezpečné. No a prvýkrát prichádza v situácii, kedy bude musieť niečo robiť. No a presne nad týmto sa zamýšľame my a teraz začneme špekulovať, hej? No tak dobre, bude musieť šetriť. No alebo bude musieť siahnuť na peniaze tam, kde tie peniaze sú. Kde sú peniaze dneska? No tak sú v eurofondoch nejakých, peniaze sú v bankách, už je to pomenované, koľko by chceli zobrať bankám konkrétnym.
No a potom peniaze sú s prepáčením v druhom pilieri dôchodkovom a na Slovensku ten druhý pilier už beží teda veľmi dlhé roky. Niektorí sa boja, že by mohol Fico teoreticky rozpustiť ten druhý pilier. To je potom teraz veľmi odvážne, to je čistá špekulácia z mojej strany, ale naozaj sa o tom hovorí medzi ekonomami, že keď už bude veľmi zle, že by mohol rozpustiť ten druhý pilier. Vy teraz mi na to poviete, ale však prehrá arbitráže. No však áno, o 8 rokov prehrá Slovenská republika arbitráže. Ale to je inok, to je iný príbeh. To už sa ho nebude týkať. Vidím, že tak zle to nevidíte. No, pokud Slovensko jako nespůsobí úprk, skutečně jako úprk finančních investorů, tak v reálu to tyhle věci končí nějakýma plichtama, jo? Protože nikdo nechce jako dlouhodobě podnikat ze zemí, se kterou jako válčí. Jo? I ty prohrané arbitráže u nás jsou s investorama, který tu zemi mezi tím opustili, buď proto, že si vyzobali, co potřebovali, nejmenovaná japonská banka, nebo prostě další takovýhle příklady. Jo? To bych zas tak horký neviděl, ale mně se nezdá, jako oni vy potřebujete tak asi 4% nejmíň škrtnout z toho deficitu, jo? Plus nepočítám volební sliby, když si jako vemu, že budete mít podobné zdanění jako u nás, podobné rozložení mandatorních výdajů toho, to se nedá jako úplně jenom uvařit na nějakým nepatrným zvýšení daně z příjmu fyzických osob, jo? To je jako docela větší problém, tak proto se ptám, já. Ani netrúfam to doplniť, lebo ja nie som ekonóm. Akože máte pravdu v tom, že ten vyrovnaný rozpočet, ktorý predložila Odorová vláda, jej vyplýval zo zákona o dlhovej brzde, čiže ktorý oni to musia automaticky urobiť, len problém je v tom, že novej vlády sa to už netýka. Tam môže si dať svoj rozpočet. A ja keď som len tak akože pozeral tie debaty tých ekonómov z tých jednotlivých strán, tak oni tam všetci hovoria, že áno, bude treba konsolidovať, ale maximálne na úrovni 1% a podobne, čiže neviem, ten Odorov balíček, to je vyslovene pre tú novú vládu len vec na čistú inšpiráciu a či sa tým nejako inšpirujú alebo nie, to si netrúfam odhadnúť, ale bol by som skeptik. Dnes tu zaznela taká pekná myšlienka, že ľudí na Slovensku možno nezaujíma až tak veľmi, že čo sa deje v tej vedľajšej dedine alebo v tej doline. A taká možno otázka na pána Vašečku, že čo je možno taká najdôležitejšia reforma pre Slovensko a prečo to je práve tá fiškálna decentralizácia, o ktorej sa snažíme rozprávať na Slovensku? Vy ste si rovno aj odpovedali, to bolo vtipné. Áno, pozrite sa, no tak tých reforiem nedokončených je veľa, školská sa takmer ani nikdy nespustila, zdravotníctvo je nedokončené a dodnes to, čo funguje, tak s prepáčením pripravil Zajac s Pažitným, no ale keďže samozrejme to nebolo dokončené, niekedy nedokončiť reformu je horšie, ako keď ju vôbec nezačnete robiť, to na tom je medzi ekonomami častokrát zhoda. No, ale toto, čo vy hovoríte, tak samozrejme to je o tom, že eurofondy neboli na Slovensku dobre využívané aj preto, lebo to vlastne nebolo čerpané na tej regionálnej úrovni dostatočne. Tie právomoci sa snažia tie regióny si posilniť. Ja súhlasím s vami, že týmto smerom v prípade Slovenska by som išiel. Navyše v prípade Slovenska aj na rozdiel od Českej republiky stále je veľmi, veľmi silná regionálna identita, takže ja za tým vidím dokonca aj šancu na to, aby ľudia rozvíjali tieto svoje regionálne identity, ktoré, vlastne je to najlepší spôsob, ako bojovať s takým tým primitívnym nacionalizmom, nehovorím s vlastenectvom, ale nacionalizmom, keď ľudia budú mať silné tieto identity. Čiže áno, mnohí ľudia vlastne majú tú reformu dokonca pripravenú. Predpokladám, že keďže to spomínate, tak poznáte, ako to veľmi dobre majú rozpracované napríklad v Únii miest Slovenska. Keby to, čo oni majú rozpracované, prešlo, tak Slovensko je naozaj inou krajinou. To musím povedať. No ale Jozef chce dodať.
A môžem ešte dodať, lebo ja som tento týždeň videl ten skvelý nový český film Muž, ktorý stal v ceste o Františkovi Kríglovi a je tam zase veľmi dobre zobrazený Gustav Husák a nie, že by to bolo niečo nové, čo by som nevedel, ale zase mi došlo už opakovane, že Robert Fico je neuveriteľne opakujúci Gustava Husáka se vším všudy, tak ako Gustav Husák vlastne vedel opakovane oklamať, obalamutiť tú populáciu, aj českú, aj slovenskú, no tak ten Robert Fico je proste v tomto možno ešte dokonalejší ako Gustav Husák, ale tá vyprázdnenosť tej politiky je tam veľmi podobná.